Vítajte pri sledovaní ďalšieho liečivého videjka Poradne krásy Šereď. Dnes vám s pani Ľudskou, Milan, toč to! Dnes vám s pani Ľudskou chceme ukázať, ako byť elegantná v záhradke aj pri jarných prácach. Takže pokiaľ vy máte fúrik, ja mám hrabličky, čo urobíme ako prvé? S pochličkou povysýpame staré listie, šustie, pohrabkáme trošičku, popikírujeme tieto rastlinky. Havinko, ty choď na bok. A keď už máme plný fúrik vecí, rôzneho odpadu, starých rastliniek, lístia, postupne to prevezieme do kompostovacej jamy. Tu, pozrite, uletel nejaký leták, tak aj ten môžeme týmito štipcami zobrať. A tu, pani Erika, ak smiem, ja to preberiem, dochádza k momentu, keď aj žena v elegantnom kostýme, ďakujem, musí urobiť taký maskulínny pohyb, áno, čiže vyklopíte ten fúrik do kompostovej jamy, ale pritom stále nesmiete zabúdať na elegantné. Áno, všimnite si, vystrite sa pochod. Prehrabnem vám tie vlásky trošku. Všimnite si tú krivku tela a to zašpicatenie tu na špici. Vždy krásna, vždy elegantná. Poklad. A teraz vy točte, ukážte. No a toto je práve, pani Erika, ja sa neviem, či sa môžem takto až verejne k tomu priznať. Ja neviem vytáčať s tým fúrikom, ja nikdy neviem. Za to mňa vytočiť viete, poklad. No, ukážte, nech vám to predvediem. Ja to nejako zaseknem. No áno, ste nemožná. Poďte sem, ukážte. V našej dvojici ja vždy robím tie chlapské práce. Takže pozrite, poklad, vy si musíte nadjazdiť a elegantne popri skladke dreva vytočiť a už bežať ďalej po ďalšiu várku. Ale tu som si všimla, že tie angrešty ako zarodili. Ale Milan, to je nádherné, len pozor na tie pichliače, pani Erika. Milan, bude kompót aj kompost. Zlaťunka.